My sa viac menej pravidelne takto stretávame, myslím, každoročne sa stretávame. Vy ste už tým aj v Žarnovici, ale aj teda v najbližšom okolí známi. Rozprávame sa každoročne o vašej súťaži, o reprezentácii robotov, teda nejakých Lego robotov sú na súťaži eDroid. A aj tento školský rok ste absolvovali takúto súťaž a dokonca úspešne a veľmi úspešne, pretože minulý mesiac ste absolvovali regionálnu najprv súťaž, a potom veľkú súťaž, kde ste teda, to mi za chvíľku povieš, kde ste zvíťazili a dostali ste sa až dokonca do medzinárodnej, teda do V4 súťaže. Tak, poďme na to. Čo, kde, kedy? Takže minulý mesiac, novembri 21. sme sa zúčastnili s tímom eDroid, ktorý pôsobí tu pod základnou školou regionálneho turnaja v Žiari nad Hronom. Súťaž je určená pre široký región, nie je to len úzko špecifikované na Žiar a okolie. Boli tam týmy z Nitry, týmy zo Štiavnice, z Levíc, Krupiny a tak ďalej. Takže to okolie je naozaj široké a z tohto turnaja jedno mužstvo, družstvo, jeden tým mohol postúpiť ďalej do teda v semifinále Vyšegrádskej štvorky plus Bulharsko teda. No a turnaj v Žiari bol vynikajúci, vynikajúco to bolo zorganizované, musím pochváliť Centrum voľného času v Žiari nad Hronom, ktoré pripravovalo túto súťaž, zastrešovalo ju teda spolu s nadáciou pre deti Slovenska, ktorá teda pomáha tejto súťaži na Slovensku existovať. No a naozaj výborne pripravená súťaž, organizačne všetko bolo vynikajúce a vynikajúce sme boli aj my, pretože sa nám podarilo, poviem to trošku neskromne, ale excelovať na tejto súťaži, kde sme v rámci štyroch rôznych disciplín, ktoré patria k tejto súťaži, v dvoch kategóriách zvíťazili, v dvoch kategóriách sme obsadili druhé miesto, no a stali sme sa aj celkovými víťazmi s možnosťou postupu do semifinále Vyšehradskej štvorky, ktoré sa konalo v Jeseníku. Takže spokojní, natešení sme sa začali pripravovať na semifinále, ktoré bolo teraz 7. decembra. Rád by som upozornil na to, že deti mali 2 týždne na to, aby všetko to snaženie vystupňovali a dokonca sa všetko naučili po anglicky, pretože celá súťaž v semifinále V4 prebieha iba v anglickom jazyku, napriek tomu, že teda to bola Česká republika organizátor, ale rozhodcovia, porodcovia, aj celé dianie v rámci súťaže bežalo len po anglicky aj s nami, s trénermi alebo s coachami, ako sme tam boli teda oslovovaní, bolo s nami komunikované len v anglickom jazyku. Takže skutočne to tie decka nemali ľahké, ale teda dali sme zo seba všetko, podarilo sa nám pozháňať finančné prostriedky, hlavne vďaka základnej škole Žarnovici, pani riaditeľke, ktorej teda srdečne ďakujem za teda masívnu podporu, ktorú poskytla našemu týmu, rodičovskej rade a ďalším sponzorom, ktorí nám pomohli sa zúčastniť tohto semifinále v Jeseníku v Čechách. No a 6. sme vycestovali do Čiech, snežilo, fujavica bola akurát taká, teda také strašne zlé počasie a keďže téma toho ročnej súťaže bola Nature's Fury, čiže besnenie prírody, tak skutočne to bolo také zaujímavé, že naozaj za toho besnenia prírody sme docestovali teda do Čiech, kde bola kopa snehu a fujavica skutočne ako v ruskej rozprávke. No a samotná súťaž nás ohromila hneď zo začiatku. Na tej medzinárodnej pôde to bolo naozaj na veľmi vysokej úrovni. Tímy, ktoré sa tam zúčastnili, reprezentovali veľké mestá ako Sofia, Praha, Brno, zo Slovenska, Bratislava, Košice. Takže ste tam zapadli so Žarnovicou, hej? Čiže pri našom stolíku s nápisom Žarnovica mnohí nesmelo postávali a rozmýšľali, že kde sme sa tam zobrali. Takže naozaj tá konkurencia bola obrovská a teda musím aj povedať, že samozrejme tímy, ktoré už súťažia na medzinárodnej
úrovni majú podporu o mnoho väčšiu, ako sme mali my, čiže z mnohých vecí sme boli teda prekvapení. Tými tam prichádzali vlastnými autobusmi, nielen kvôli tomu, aby sa tam dopravili pohodlne, ale hlavne kvôli tomu, že niesli neskutočné množstvo materiálu rôznych promo materiálov, pretože v rámci celej súťaže bežia promo aktivity, v ktorých tímy propagujú sami seba, propagujú región, z ktorého pochádzajú, propagujú svoju školu a rozdávajú rôzne darčeky, rôzne informačné letáky ostatným tímom, predstavujú sa, chodia od tímu k tímu a nadväzujú rôzne priateľské kontakty. Takže to bol ďalší rozmer pre nás nepoznaný tej súťaže, ktorý sa nám bohužiaľ už nepodarilo vzhľadom na tie skromné prostriedky, ktoré sme mali naplniť. To znamená, že je to výzva aj do budúcna, že na tej medzinárodnej úrovni jednoducho musíme mať za sebou aj silných partnerov, pretože na takýchto podujatiach, ktoré sú naozaj vrcholom týchto robotických európskych súťaží, a není ich až tak veľa, takže tam naozaj ten tím musí byť aj po tejto promo stránke dostatočne pripravený. Nám sa aspoň podarilo zabezpečiť teda pre deti kompletné oblečenie, ktoré v tom teda reprezentovali ako jeden tím. To je taký úplný štandard, no a do budúceho roku sa budeme snažiť prizvať spolupráci čo najviac partnerov, ktorí by mohli pomôcť týmu zvládnuť aj túto promo časť. Čiže v jeseníku sme bojovali ako levy, podarilo sa nám v Robot Game prebojovať do 8 finále a potom teda v tom ušom 8 finále, tam sa nám akurát už tak nedarilo, už to bola aj tá nervozita, lebo sme postupovali ako na náhradníci, nakoľko tam vznikli rôzne nezrovnalosti, ako to už na takých dôležitých súťažiach býva, už skutočne tá snaha vyhrať a chuť vyhrať všetkých tímov je obrovská, takže sme postupovali vlastne nečakanie pár minút pred súťažou nám oznámili, že nastupujeme do 8 finále, čo určite spôsobilo to, že sme nemohli nastúpiť do Robot Game, ako sa vraví, na 100% pripravení, ale zabojovali sme, no celkovo sme umiestnili sa na 9. až 19. neklasifikovanom mieste. Čiže v rámci tej súťaže bolo priamo vyhlásených 8 miest. My sme sa teda tam pohybovali potom v konečnom dôsledku niekde okolo 13. 14. miesta, nakoľko boli tam podávané protesty, uznávané, neuznávané protesty. To poradie sa stále menilo hore-dole. Nakoniec teda sme dospeli do situácie, kedy sme si povedali všetci kauči a tak ďalej, že sú Vianoce a jednoducho nebudeme sa do nekonečna vlastne hádať. A takže vlastne v rámci vianočného duchu sme prijali teda tak, ako rozhodcovia rozhodli a pre nás to bol jednoznačne úspech, že sa nám podarilo umiestniť zhruba niekde okolo tej polovice toho štartového pola. Čo je teda na kvázi nováčikov v tomto zmysle, teda V4 je veľmi pekné miesto. Ešte povedzme teda, kto možno vyhral úplne celkovo v rámci V4? Celkovo vyhrali Slováci. Vyhrali Slováci z Košíc, tým Galeje, ktorý ale každoročne postupuje práve do celoeurópskeho finále, ktoré je v nemeckom Paterborne a je to určite top tým na Slovensku. A za nimi ďalej postupovalo družstvo z Bulharska, z Čiech a samozrejme je to zaujímavé, teda, že z každého štátu, ktorý reprezentoval, tak úplne náhodou aj jeden tým postupil do... ďalej. Takže to je tiež také. No ale teda samozrejme víťazom gratulujem a boli to skutočne kvalitné týmy, ktoré určite dokázali, že v tom nemeckom Paterborne majú čo ukázať v tej širšej európskej konkurencii. No a my sa teraz pozrieme na to súťaženie detí trošku podrobnejšie. Ďakujem. Miloš, vy ste programovali, teda ste jedni z toho celého veľkého tímu, ale vy ste konkrétne mali na starosti programovanie toho konkrétneho robota. Tak s čím ste sa najprv doma, myslím ako tu v Žarnovici, museli zabojovať a teda nejak ste sa s tým, ako sa hovorí, pobili a potom samozrejme na tej súťaži. Bolo to to, čo ste očakávali alebo vás tam doslova zaskočili? No tak vlastne my sme v septembri dostali úlohy s tým vlastne, že sme ich mali splniť a naprogramovať toho robota tak, aby to čo najlepšie urobil a získali sme čo najviac bodov.
A keď sme prišli do Žiaru, tak tam boli úplne takisto rozostávané úlohy a vlastne my sme tam iba toho robota už pustili a on ich splnil. Čiže to ste doma mali naprogramovať a tam vás už nejak neskúšali alebo nemuseli ste rozprávať, ako ste to programovali a podobne? To áno, ale to bolo súčasťou robot design. Čiže to mala iná skupina na starosti, hej? Že to, vy ste to mali iba fyzicky naprogramovať. A teda čo bolo konkrétne vašou úlohou s tým robotom? Čo mal dokázať ten robot? No, mal splniť tie úlohy, čo sú na stole. To jest? Že mali sme ho, aby sa proste mohol zmestiť do nejakých malých priestorov, aby tady prešiel. Mal nejaké úlohy na to, aby zobral nejaké veci a presunul ich na iné miesto. Alebo mal napríklad niečo zhodiť, potiahnuť alebo zatlačiť. Uh-huh. A čo z toho ste nevedeli? Že ste sa doslova potrápili, že vám to najviac zabralo času? No, najviac nám asi zabralo času, aby tak niečo potiahol k sebe. Uh-huh. Lebo to bolo dosť akože na silu náročné, tak sme museli prerábať aj jedno rameno. Uh-huh. A povedzte mi, vy sa to nejako učíte už v škole, čo sa týka programovania, alebo je to vyslovene v rámci tohoto krúžku, že všetko ste sa krok za krokom učili tu? Áno, učili sme sa to asi tak pred 3 rokmi, keď sme sem prišli prvýkrát. Aha. A vlastne dostali sme novú kocku, program a v tom sme sa začali učiť to programovanie. Krok po kroku. Bol tam taký návod, že ako by sa to asi tak malo programovať. Uh-huh. Takže a máte sa ešte čo učiť, myslím, do budúcna? Či už viete komplet, teda určite, kvázi ten jazyk programovací? Určite áno. A teraz prednedávnom vlastne vyšla nová kocka, nový program. Je to vlastne taká lepšia verzia toho, čo máme my. Uh-huh. A tam je to troška iné, to programovanie, čiže by sme sa na to museli tak nejak inak. Museli sme sa v tomu priučiť. Určite. Ale akože úplne nejaký iný jazyk? Úplne, alebo úplne iný nie. Pribudli tam nejaké nové funkcie, ktoré samozrejme nepoznáte. Nové senzory a podobne. Filip, vy ste teda tvoja skupina, teda neviem, či si ty veliteľ tejto skupiny, ale zhruba, keď si sa teda podujal, že nám teda o tom niečo povieš, vy ste mali na starosti dizajn práve toho robota, tak dá sa vôbec pri takýchto stavebniciach nejak dizajnovať? Lebo ja keď si predstavím, že dizajn, teda slovíčko dizajn, tak si predstavím, že niekto navrhne takého modrého robota, niekto ružového, niekto má, teda niekto spraví s dvomi ručičkami, niekto s tromi nožičkami, hej, tak dá sa vôbec tu nejak dizajnovať tieto roboty? No tak vždy sa dá s tými ramenami aj so celým tým robotom nejako vyhrať, takže vždy, vždy sa dá nejako postaviť robot, nejako vyhrať sa s tým dizajnom, aby vyzerá čo najzaujímavejšie. No a na základe čoho ste vy sa rozhodli, že to bude vyzerať takto? Bola to vyslovene funkčnosť toho, aby to, alebo ste sa snažili aj funkčnosť. Aj niečo do krásy ste sa snažili? No, iba trochu, hlavne funkčnosť teda. No a teda predpokladám, že ste museli spolupracovať spolu s programátormi, teda s tým tímom. Tak čo bolo pre vás najobtiažnejšie? Oni vám teda povedali, že toto a toto musí a vy ste tam museli... Najobtiažnejšie bolo asi postaviť tie ramena na jednotlivé úlohy, aby to mohol spraviť ten robot. No a neviem si to predstaviť, na tej súťaži je to tak, že ten robot musí byť tak funkčný na všetky tie úlohy, alebo mohli ste tam meniť? Nie, my vždy pustíme s nejakým ramenom, on to spraví, vráti sa, vymeníme rameno, zase pustíme. Tak. Aha, čiže nemusí byť univerzálny. Nemusí byť univerzálny. Môže, ale je to... Nerobí sa to, neoplatí sa to robiť. Mm-hmm, no, bolo by to asi. Lebo som všetko malá chyba, ale že všetko sa kazí potom. Mm-hmm, čiže je, v jednoduchosti je krása. Naše moto. Aha, som sa trafil do vášho mota. No, čo na tej súťaži? Na tých súťažiach, pretože ste boli aj tu v Žiari, teda ako región, a potom aj na tej V4-kovej súťaži. No tak v Žiari sme skončili v robotizene na 2. mieste. Uh-huh. A v tých jeseníkoch sa nám to nejako nepodarilo, lebo sme mali problém aj s tou angličtinou a nemali sme dokumentáciu toho robota, že ako sme ho skladali a tak, lebo to tam tiež malo byť. To nám nejako nevyšlo. Aha, takže ste kvôli tomu to stroskotalo, ale inak sa im to páčilo tým porodcom? Akože... No Žiari, hej, ale v tých jeseníkoch neboli nejako veľmi spokojní už. Uh-huh. Čiže napriek tomu, že angličtina nie, takže ani toto, hej, ani ten dizajn sa im nepáčil. No dobre, a do budúcna teda čo? Viete, poučili ste sa? Áno, poučili. Že teda odkúkali ste tam od tých
kvázi profesionálov. No a čo by ste, vieš teraz povedať, čo by ste zmenili, čo by ste už teraz inak spravili, ako? No hlavne dokumentáciu toho robota, ako sme ho skladali, lebo to bolo najhlavnejšie. To tým rozdielom chýbal, že sme to nemali pripravené. Čiže nejaký ako postup, ako ste to, z čoho sa to skladá, tak, prečo ste to použili. A takto na tom dizajne by ste už teda nič nemenili, hej, do budúcna? Asi nie. Ty si mala na starosti alebo pod velením výskumný projekt v podstate. Okay. Čo to bolo? Na čo to je? Je to ďalšia časť vlastne celej tejto súťaže. Dostaneme každý rok nejaké zadanie, úlohy, ako bolo minulý rok, bolo napríklad Senior Solution, kde sme pomáhali seniorom. A tento rok sme dostali za tému Nature's Fury, čiže prírodné katastrofy. Mm-hmm. Mali sme pomôcť ľuďom, mali sme si vybrať nejakú konkrétnu oblasť. A kde sme mali ľuďom pomôcť, že čo by to tej katastrofe tam zabránilo, ako by sme im pomohli. Mm-hmm. No a teda, čo ste vymysleli? My sme si vybrali, vybrali sme podľa toho, aby to bolo niečo blízko nášho okolia, tak sme vybrali zosuv pôdy na brehoch, čo sa stalo tento rok. Aha. Vlastne, no a minulý, tak sme tam chodili, boli sme tam asi dvakrát, skúmali sme to tam, stretli sme sa s postihnutými ľuďmi, čo to zasiahlo ich tam. Aj s odborníkmi, aj so starostom a diskutovali sme to tam s nimi. Uh-huh. A potom ste z toho spravili nejaký, nejakú prácu. Áno, potom sme z toho spravili projekt a navrhli sme riešenie. No a teda nám, a mňa to zaujalo, teda čo ste vymysleli, čo by sa na tých brehoch malo spraviť, aby to teda na rok a na budúcenie? Takže vymysleli sme robota, ktorý by ľudí varoval pred prírodnými katastrofami, čiže by meral hladinu vody, aby tomu sa nedá zabrániť, dá sa tomu len predvídať a tento robot by to vedel tomu predvídať, pretože by meral tú hladinu vody. A to na tých brehoch sa stalo práve kvôli tomu, že nejak stúpla voda a podmilo to? Alebo... Podmilo to a bahno, vlastne bahno to vtieklo pomedzi všetky tie domy. Čiže toto. No a teda, ako sa to páčilo po rote, aj teda v žiari? Aj... V žiari sa to páčilo po rote, bolo to že veľmi tvorivé, že aj by sa to dalo spraviť, páčilo sa im to. Tu v Jeseníkov už to nebolo až tak dobre ohodnotené, pretože tam bolo veľmi veľa tímov, každý niečo vymyslel, takže tam sme sa neumiestnili. Tam bola veľká konkurencia. A v žiari v tejto sekcii ste skončili? V žiari sme skončili druhý v tejto sekcii. A v Jeseníkoch ste sa neumiestnili, hej? Neumiestnili. Že tam bola veľká konkurencia. Karolína, vy ste teda ďalšie, dá sa povedať už posledné družstvo, na ktoré sa podielalo na tých víťazstvách, na tom všetkom. Tak čo bolo vašou úlohou? Čo ste na tom vy? No takže ďalšou časťou tejto súťaže je vlastne teamwork. To je o tom, ako vlastne ten tým a tí ľudia v ňom dokážu spolu spolupracovať, ako spolu vychádzajú a ako riešia dané úlohy. Tento rok sme mali za úlohu si vybrať 7 obrázkov z 12, na ktorých vlastne boli nakreslené nejaké pomôcky, ktoré by sme chceli využiť, keby náhodou stroskotáme na nejakom opustenom ostrove. Boli tam veci napríklad ako čokoláda, alebo udica, voda, nejaké, čo tam bolo? Jedlo a tak ďalej. No my sme si vlastne vybrali tých 7 obrázkov, čo sme považovali, že vlastne budú na tie najlepšie. A potom nakoniec sme to mali odôvodniť, že prečo sme si to vlastne vybrali. A tie obrázky boli dané, nejaká skupina obrázkov, alebo to ste si mohli čokoľvek? Boli dané. Boli vlastne daných tých 12 a my sme si z nich iba tých 7 mali vybrať. Aha, z 12 tých 7 ste si mohli. Áno. A potom nakoniec vlastne sme sa nás pýtali nejaké tie otázky, že ako sme napríklad stávali tým, či spolu dobre vychádzame. Toto je vlastne naša tá najlepšia stránka. Lebo teraz myslíš ako celkovo žarnovického tímu? Aha, toto je naša najlepšia stránka, lebo sme skončili prvý v nej a dosiali sme najväčší počet, čo je vlastne 50 bodov. A čo sa teda tým porodcom tak veľmi páčilo, že čo ste také robili a ako ste spolupracovali, že vám dali to víťazstvo? Dobre spolu vychádzame, máme spoločné vzťahy dobre a vieme vyriešiť nejaké problémy spolu bez nejakých hádok a tak ďalej. No počkaj, ja to chceš povedať, že tam tí ostatní sa hádali, hej? Že a škúlili na seba, či ako? No tak niekedy, hej, no. Niekedy sa nedá len tak shodnúť. Aha, takže tým pádom ste vyhrali, keď druhí boli škriepiví. Dobre, ako o tom, stále mi to nepasuje s tými robotmi v podstate, s tým programovaním, ten váš tým, čo ste... No, lebo vlastne aj pri tých robotoch sa nemôžete nejak tak hádať, musíte tiež na to spoločne... No, dobre, ale chcem sa dostať k tomu, že či aj vy ste sa podielali vyslovene na tom niečím. Ako na tom robotovi, chlapci tam to dizajnovali, chlapci tam to programovali a vy?
Vy ste to len umierňovali, hej, no, aby sa nehádali, také, hej, tak presne. Som to pochopil. No dobre, a kde bolo lepšie, krajšie, jednoduchšie tu v Žiari, teda zjednodušene povedané, no. Alebo tam potom v Jeseníkoch? Asi v Žiari, ale aj tam v tých Jeseníkoch to bolo dobre. Také uvoľnenejšie, mm. Hej? Ako nič tam ste nejaké, mm. Že ste boli mm. Zostresovaní a... Ani nie. No keď ste... A teraz vlastne neviem, to prvé miesto ste vyhrali kde? V Jeseníkoch či... V Žiari. V Žiari. A mm. Potom teda v Jeseníkoch na tej V4-ke ste... V Jeseníkoch... Tam sme mali 46 bodov z 50. No a tam ste čo, skončili druhý? Veľa tímov tam malo ten istý počet bodov. Je tak, že... tam sa to nejak mm. Nezadelovalo? Hej, bolo tam 19 tímov, čo je dosť. Mm. No a na záver teda babi, poprvé ste babi, mm-hmm. Hej, teda čo sa týka robotov, to je dosť také do technického, aj keď teda máte tú sekciu, takú zmierovaciu sekciu by som to nazval, ale prečo vás to zaujíma, myslím, tento e-game, teda e-robot, táto súťaž, prečo vás to zrovna toto zaujalo, sú aj iné krúžky s dievčenskejšími? Jasné, ale tak, neviem, tak minulý rok nás chlapci zavolali, lebo bolo ich málo. A aha, takže vlastne kvôli chlapcom. Čisto... Pochopil som správne, hej? Boli tam proste iba čisto chlapci a tak v každom týme treba, aby tam proste bola aspoň jedno dievča, lebo to tak usmierní a je to potom také lepšie, má lepšie potom nápady. A tak sme my dve so Slavkou prišli tam a najviac sme sa vlastne podielali na tom projekte, pomáhali sme tam a tento rok je nováčik Paulinka napríklad, sú tam mm-hmm. medzi nami dievčatami. No a teda plánujete aj budúci rok, teda pokračovať, že idete pomôcť chlapcom? Áno, určite. Dobre, takže my sa na vás tešíme zase o rok a zase možno na celosvetovej súťaži. Mm-hmm. Ďakujem za rozhovor. A ja ďakujem.